Pani Zuzanka. Je. Pani Zuza je výborné. Pani Zuzanka. Pani Zuzanka, ty už si aj nepočujúci? Fakt? Mne sa páči pani Zuza, prepač, ale pani Zuzanka, prepač. A Janka to vie, že sa ti páči pani Zuza? Ticho buď. Dobre, takže Ivanko, aj tá krátkosť toho rukáva, aj celkovo mám tak pocit, že ste trošku akože prišli z tepla, že je to také exteriérové? Také, že trošku divočina, trošku nie, taký... Ale z tepla mohol prísť, keď je interiórový, keď je kurič. Môže byť krbár. Saunér. Pani Zuza. Čokoľvek. Zuzanečka. Neštengruj ma. Mňa to baví strašne. Mňa baví zvuk. Ja netvrdím, že ten význam je dobrý, ale ten zvuk ma zaujal. Zuzulička, prosím ťa, môžem pokračovať? Pán Juraj, pokračujte. Áno. Ďakujem pekne.